Na prípravu domácich makoviek si pripravíme 500 g hladkej múky, 250 ml teplého plnotučného mlieka, 60 g cukru, pol lyžičky soli, 1 droždie, vajíčko a 50 g masti alebo masla. Do misky si dáme múku, vyhrabeme jamku, pridáme cukor, droždie zalejeme teplým mliekom a necháme vzísť kvások. Potom pridáme soľ, vajíčko a začneme zapracúvať s mliekom. Nakoniec do bochníka zapracujeme ešte masť alebo maslo. Cesto necháme prikryté vykysnúť, vyklopíme ho na pomúčanú dosku a zatiaľ si pripravíme rozšľahané vajíčko a celý mak. Ja som rozdelila bochník na 12 kúskov. Každý som vyvaľkala na tenko a zarolovala. Poukladala na plech, natrela rozšľahaným vajíčkom a posypala celým makom. Nechala som ich trošku podkysnúť a potom som ich piekla na 180 stupňov približne 20 minút. Hoci niektoré popukali, sú naozaj prekrásne. A sú vynikajúce. Tak dobrú chuť